už točím. To bude na YouTubeko. To bude oný. Dober to trošička. Je to dál, no. Máš to dál potom, tú odrazovú o 20 čísel. Urob akoby krok a skoč. To, myslím, že tak by to bolo fajn. To stačí, že? Hej, ale poď bližšie, to budeš mať ďaleko. Ale odraz sa aj do výšky. Tak. Ty nohy to zmírni. Jedna noha před sebe a druhá se přišlápne a tu chytá. A potom na celé predlaktia, nie len lakťami. Ale je to fakt lepší z toho spodku, aj ty babi to skákali okolo. A si to iba šlápnutí. Stále čo chceš. Ivan, poď. Počúvaj, však nemusíš. Ja viem, ale ja chcem. Vlastne ty. Počujem, odštartuj sa, fakt. To máš super. No, napočuj sa. 3, 4. Ja ti iba chcem ukázať ako. Sa odpočítaj. Lebo si negramotná, vieš. Vybije sa baterka. Ja už počkaj, ja už musím zmeniť nohu. No to nebude na internet. To nebude na blogu. A prečo by to malo? No to musí. To tam dala. To musí byť. To čo nie je na Facebooku, tak to si nezažil. Niekdy by sme byli ani na obidi, tam nedáš. Výborne! Krásne.